Dobre, čiže čali, zdravá slovo skoro ďalšieho videa. Ak podľa hlasu môžete vidieť, že ja som zo Slovenska. Ale dneska to bude video z Brawl Starsu. Ak môžete vidieť, mám 65 brawlerov, je nová táto, mám Diamond 1. A ideme si otvoriť tie legendárne startdropy, všetko, čo bolo v šope na mojich ďalších účtoch. Môj hlavný má 20 000 niečo. Teraz poďme na môj druhý, ktorý má 851. Poďme na to. Sa to načítalo. V boxe máme free Summer Jessie. V shope máme teda free tieto veci. Najprv si otvoríme tieto PowerPointy. Potom teraz poďme na 1000 coinov. Teraz otvoríme 2000 blingov. Teraz si otvoríme tieto stardropy. Rare, ako nečakané. Epic. Zase rare. Epic. Rare. Super rare. To všetko. Ja som len klikol Mythic Star Drop. Nevadí. Otvoríme ho. No, tak toto. Čo mi padlo? Ideme tu random presen. Mythic. Čo je? Skin na Jessie, ten krajší, no super rare. A tento, teraz poďme na 500 kreditov. Mám nového brawlera, Ems alebo koho? Alebo Beas, Ems. Teraz poďme mytického, koho si vybereme? Asi, to je jasné, podľa mňa. A Legendary Star Drop. Teraz by mi padol ten Mortis. A ja. Legendary. Sandy! Sandy! Ty kokino. Toto je fakt dobré. Teraz. Ale ľudia, nebojte sa, to ešte len prvú čet. To je nič. Toto je dobré. A toto je ešte len začiatok prvého účtu. A hneď mi padla Sandy. Ideme na Megis Dope, tam už mám legendárky. Na toto, ktorý som vám teraz ukazovala, som mal tiež. A to Summer Jessie, jak inak. To sa mi zdá, že mám nejaké legendárky. Strča iba. Nejaký Star Drop. Nič, niečo. Teraz nás zaujíma len toto, tento shop. Zvedeme si 1000 coinov. 2000 blingov. 1000 PowerPointov. Teraz poďme na 5 stardropov. To si nechce prepať. To som pomal. Teraz ideme skúsiť nosom. Teraz poďme nohou. Rare. Dobre, to je všetko. Teraz ideme starčeky. Čiže som len klikol Legendary Star, to je jedno. Ideme to otvoriť. Co to je? Dobre je. Penny Bonnie. Teraz ideme na toto. No, tak nič rare. To je veľmi dobré. No, tak tento sa nám dobre daril. 500 kreditov som zvednem. Mám nového brawlera Finxa. Nemám. Tak mám. Zase mytický si idem šetriť. Wow. A ešte máme mytický stardrop. Mytického môžu šetriť, mám mytický stardrop. Tak toto. Dobre, ešte máme posledný účet. Sorry, bad. Neviem to ani vysloviť. Proste tento účet sa volá Sorry, bad. A to je ten Summer Jessie pin. To je na každom účte. Poďme si najprv zjednúť 1000 coinov. 1000 PowerPointov.
ale s blingou. Toto sú také mid odmeny. Keby som to nevedel. To sú také mid odmeny. A toto sú lepšie odmeny. Star dropy. A star dropy sú také mid. V kampani už niečo dobré. Epic. Čtvrtý. A piatý. Dajme prezenty. Wow, čo to bol? A rare, jaj, škoda. Posledný mám klikol mytický star drop. To nevadí, vytvorím si ho. Ale z tých mytických star dropov nepadá nič dobre. Z toho legendary, to mi palo strašne dobrá vec. Mám ďalšieho brawlera. A tento legendary star drop, a ktorý nevieš čím? No, viete čím? No som. Brawler! Dobrá, toto je pre toto video všetko. Či super je star drop. To nás nezaujíma. Za chvíľku vyjde ďalšie, ale už keď sme na tomto účte, tak si dajme jednu hru. Odsimulujem ju. Dobre, čiže na tomto účte sme vyhrali. Teraz mám 2 star dropy. Rare. A rare. A ešte si dajme hry na tých ďalších účtov, Max OP. Na tom si dáme hru. Dobre. Dobre, čiže vyhrali sme. Som star player. Počkajte, seklo sa mi to. Dobre, ľudia, čiže nejak sa mi to podarilo aktualizovať. Teraz by som mal mať 2 star dropy. Ak ich mám. Mám ich. No, super. Pozor, pozor. To je Edgar. Nie, skina Edgara. Tak ešte ideme na Deft Floater a to už je fakt posledný účet, ktorý v tomto videu mám. Tak na ktorom si zahrať. Dobre ľudia, či dal som easy win. Teraz to je star dropy. Epic. A toto sa mi zdá, že som účet, kde mám 3 legendárky. Sandy, Tara mi padla, Search. Asi aj sestra tu mám. Dobre ľudia, čiže toto je pre toto video všetko. A ak chcete viac videí z Brawl Starsu, tak budú vychádzať častejšie. Dobre, čo toto je všetko a čau!